Nikdy sa ako zamestnávateľ na pohovore nepýtajte tieto veci, ak nechcete okamžite prísť o nádeného zamestnanca. Počas pracovného pohovoru môžete klásť iba otázky, ktoré súvisia s výkonom pracovnej pozície, ktorú obsadzujete. Vylúčené sú akékoľvek diskriminačné otázky. Tie sa vzťahujú na informácie o súkromí, rodinnom stave, pôvode, rase, sexuálnej orientácii, náboženskej alebo politickej príslušnosti kandidáta. Okrem toho, že tieto otázky zakazuje zákonník práce, existuje aj etická a morálna rovina, ktorú nesmiete prekračovať. Už len položenie takéto otázky uvádza kandidáta do nepríjemnej polohy a pokojne sa vám môže stať, že v momente položenia takejto otázky ste stratili dobrého kandidáta. Všetko, čo zažijeme na pracovnom pohovore z pozície kandidáta, nás zostáva dlhé roky, lebo je to emocionálne silný zážitok. Doprajte svojim uchádzačom o zamestnanie pozitívnu skúsenosť. Vtedy sa aj neúspešní kandidáti budú o vás vyjadrovať pozitívne alebo neutrálne. Takto si budujete dobré meno na pracovnom trhu. Viac sa dozviete v článkoch v mojom blogu alebo ma kontaktujte.